Ahojte, vítam vás pri novom videu. Tentokrát opäť budú nákupy a PR balíčky za marec. Bude to tá šiglem časť, posledná časť mojich nákupov, lebo áno, tieto nákupy za marec boli naozaj šialené. Ale čestné pionierske, že už také šialené nákupy nebudú. Samozrejme, nezabudnite nechať follow a like pre ďalšie takéto videá. Pre viacej kontentu ma nezabudnite sledovať na mojom Instagrame alebo TikToku, kde som podstatne aktivnejšia, kde každý deň pribúdajú nejaké krátke videá a nejaké recenzie. Poďme sa bez zbytočného okecávania rovno na to vrhnúť, aby toto video nemalo že hodinu, pretože je tu toho naozaj hodne. Pôjdem postupne, ako to mám poukladané na tejto veľkej kope, pretože je to fakt, že obrovské množstvo. Začínam na vrchu a z vrchu beriem tieto umelé mihalnice. Zobrala som si takto celú túto kolekciu, stálo to asi okolo 3 €. Najviac ma tam zaujali asi tieto, neviem, či to budete vidieť, sú na nich také rozkošné malé motýliky a je to strašne cute a umelých mihalníc nikdy proste nie je dosť. Ďalšia vec, ktorú tu beriem, je tento dvojfázový odličovač, čo ma dosť prekvapilo, že toto tiež šigle má. On vychádza pomerne dosť draho, pretože stojí okolo 5 €, je dvojfázový. Už som ho asi raz skúšala, je naozaj dobrý, pekne odličuje. Ale naozaj tá cena je dosť vysoká na klasický dvojfázový odličovač. Táto vec konkrétne nie je zo Shiglemu, je to ale zo Shiinu. Volá sa to, že Slows Day. Je to Face Moisturizing Mist, proste nejaká tá vodička pleťového charakteru, ktorá by mala hydratovať, ako napríklad make-up prep, alebo možno aj na make-up v teplách, ako nejaká, neviem, rehydratácia, nejaké oživenie toho make-upu by to mohlo byť fajn. Uvidím, ešte som to neskúšala. Ďalej som na vrchu mala takto 4 rúže z kolekcie Amber Rose, samozrejme takisto zo Shiglemu. Za mňa majú naozaj nádherné obaly, také elegantné a takto vyzerá ten rúž. Sú to ultra matné rúže, ktoré vydržia čo to na tých perách, robia krásny taký smooth efekt, nevysušujú tie pery, sú príjemné na tých perách a som veľmi rada, že som teda zobrala celú takto kolekciu. Ešte to má samozrejme aj krásne balenie, pretože tie balenia za mňa naozaj šiglem vie. Túto vec ste už u mňa raz mohli vidieť, myslím, že v januárových alebo vo februárových novinkách. A je to Chroma Zone kolekcia. V tej časti som ukazovala aj swatche. Tu vás swatchmi samozrejme nebudem zaťažovať, pretože už v tej časti sú swatche, čiže pokiaľ to chcete vidieť, tak tam utekajte. Objednala som si túto kolekciu znova, pretože je geniálna, je úžasná. Používam to naozaj skoro každý deň produkty z tejto kolekcie. A neviem si predstaviť, že by mi došli, čiže keď mi bude dochádzať proste prvá kolekcia a začnem túto druhú, tak si objednám aj tretiu, pretože tie produkty sú naozaj high-end a stojí proste celá táto kolekcia 25 €, pričom od takých kvázi známejších značiek len jedna ceruzka stojí 26-27 € do 30. Pokračujem opäť Amber Rose kolekciou a v takomto nádhernom balení mi teda prišli ešte lesky. Samozrejme, ja som chcela celú tú veľkú kolekciu, ale keď som objednávala, tak ju nemali, takže som to objednala takto vlastne v týchto malých kolekciách. A takto už vo vnútri vyzerajú tie lesky, opäť majú nádherné obaly, sú krásne pigmentované. Tiež mám na ne samostatné video na svojom Instagrame, takže ho utekajte pozrieť, pokiaľ chcete vidieť odtiene a swatche na perách týchto leskov. Poďme pokračovať leskmi a tu mám kompletnú kolekciu klikacích leskov, ktoré sú vlastne dupom na Maracuja Juicy Lips. Sú naozaj skvelé, ja som si najprv kúpila jeden, až potom som si vlastne zadovážila celú kolekciu a extrémne ma šiglem potešil tým, že sa dala kúpiť takto v takomto kvázi darčekovom balení. Pokiaľ sa budete pýtať na cenu, tak je ich tam 12, stojí to okolo 55 €, čo mi príde, že nie je tak veľa na to, že je tam fakt, že reálne 12 leskov. Väčšinu z nich som ešte ani neskúšala, veľa z nich som ale skúšala, sú to naozaj lesky, čiže nemá to extrémnu pigmentáciu, ale má to príjemnú pigmentáciu, nechá to taký pekný šín na tých perách. Naozaj, toto som proste potrebovala mať celú kolekciu, lebo šiglem proste je dobrý, nech si tvrdí, kto chce, čo chce. Ja šiglem zbožňujem a budem ho stále tlačiť, pretože za mňa šiglem je pomer cena, kvalita, balenia, všetko úplný strop.
Keď už som načrtla Shiglam kolekcie, tak sa poďme vrhnúť na ďalšiu. Ako ďalšiu kolekciu tu mám túto Willy Wonka a čokoládová továreň. Majú naozaj premakané tie balenia. Fakt, keď sa na toto pozriete, proste vyskočí na vás tento banner a potom máte druhé poschodie a tam sú všetky produkty, naozaj sú tie produkty nádherné. Fakt, idem vám ukázať každý jeden zvlášť, ale tieto produkty, keď sa nude líčite, tak toto je kolekcia ako šitá pre vás. Tam takto tri sety, kde máte lesky a ceruzky na pery. Môžete vidieť, myslím si, že takto uvidíte aj cca tie odtiene pri tých leskoch. Sú to teplejšia hnedá, studená hnedá, tmavšia čokoládová hnedá, naozaj využiteľné hnedé lesky a ceruzky. Pri tejto veci z tejto kolekcii som si myslela, že to bude teda balzam na pery, lebo to tak proste vyzerá ako takedy, čo boli strašne slávne, jak sa volali, Eos balzami, alebo tak nejak. Ale toto je tuhý parfém, ktorý vonia ako Kinder mliečná čokoláda, proste potom to chceš voňať. Ďalšou vecou v tejto kolekcii je teda licenka. Opäť má to také čokoládkové balenie a tá licenka je takáto jelly a má taký jemne malinkový odtieň. Nie je extrémne pigmentovaná, ale zase je pekne pigmentovaná na to, že je to proste len jelly licenka. Zaujímavým produktom z tejto kolekcie je tento balzam, ktorý má takto tri vrstvy a tá najtmavšia aj jemne čokoládkovou farby. Tie balenia sú nádherné, tie balenia nie sú nejaký lacný plast, ale je to naozaj tvrdý, hrubý plast, nie je to žiadna odflaknutá čínska robota a preto je to stále vyrobené v Číne. Kupujete tieto kolekcie ako na kompletku, tak vždycky tam máte nejaký darček a v tejto kolekcii je takýto Willy Wonka zlatý tiket odznak a štetec, ktorý má proste v sebe ako keby tie cukriky na koláče, na zdobenie koláčov, je to úplne mega cute a štetec je naozaj celkom slušný, aj keď by som povedala, že nie najlepší, ale rozhodne použiteľný. A poslednou vecou je teda, kvôli ktorej ja hlavne kúpujem väčšinu kolekcií, je paletka očných tieňov. Čo iné čakať od paletky, ktorá by mala byť stovárne na čokoládu, má v sebe čokoládové odtiene, je krásne pigmentovaná. Tento tieň je ako korektor alebo ako podkladová báza. Vonia čokoládovo, ale nie moc výrazne, čiže za mňa akože naozaj veľmi pekná využiteľná paletka na každý deň. Rada sa s tým líčim, rada si s tým robím nejaký základ pod farebné tiene. Ma zaujímalo, kto bude ten bordel upratovať. Azrael? Azro, budeš upratovať bordel? Nie? Prečo nie? Ty si už teda spokojné mača, hej? Ty máš svoj vysnívaný pokoj, hej? Ty máš škarabadlo, tak si happy. Pri Shiglam kolekciách, ostaňme. Opäť naskladnili túto Love Dive kolekciu, ktorá bola asi pred viac ako rokom ako kolekcia dostupná, ale ju vypredali. Teraz ju len na chvíľočku naskladnili, tak som samozrejme neváhala ani minútu a okamžite som ju kúpila, pretože tieto Shiglam kolekcie zbieram. Mám ich doma nejakých 11, takže asi vám nemusím vysvetľovať, že asi tie kolekcie sú naozaj fajn. Keď ju otvoríte, tak na vás vyskočí takýto obrovitánsky ružový kvet, ktorý je úplne ako robený teraz na jarné obdobie. A opäť tam potom máme druhé poschodie a v druhom poschodí sú takto nádherné produkty. Ukážem vám samozrejme všetky tie produkty znútra, teda okrem rúžov a leskov. Tie budú opäť v nejakom videu na TikToku alebo na Instagrame. Prvý stadiaľ ťahám tento primer, ktorý by mal byť moisturizing primer, čiže hydratačný. Je také gelovej konzistencie, má krásne balenie, naozaj sa mi to balenie páči, aj keď nie som moc fanúšik ružovej. Darček tejto kolekcii je takéto zrkadlo, je také fakt, že bytelné, nie je to žiadna akože lacná plastová blbosť, ale je naozaj pekne spracované. Aj to zrkadlo samotné je naozaj dobré, takže
taký darček vždy poteší. Ďalším produktom je takýto nádherný marble púder, ktorý je do ružová. Je naozaj pekný, ešte som ho nepoužívala, pretože sa mi nechce poškodiť ten emboss, lebo ten emboss sa im naozaj podaril. Ďalej sú v tejto kolekcii 4 lícenky. Ako prvá je to táto ultra pink, brutálne rúžová. Tieto licenky sú nádherne pigmentované, pretože ja už som túto jednu, konkrétne mám ešte druhýkrát, ktorá je načatá. Táto ešte nie je načatá, takže úplne nádherná licenka. Potom je tu opäť rúžová, ale táto je viacej tak do oranžová. Zase nádherná licenka. Ja som extrémny maniak na licenky a proste ja potrebujem mať doma všetky licenky sveta. Ďalšia licenka je v odtieni tohto roka, ktorý je peach fuzz. Podľa mňa toto je úplne, že peach fuzz farba. Kto tvrdí, že nie, tak asi nie. Ale za mňa akože nádherná oranžová licenka. Licenka, ktorá pôsobí ale dosť ako bronzer, mi prišla roztrepaná. Inak to je prvý produkt od Sheenu, ktorý mi prišiel roztrepaný a je v takom bronzovom odtieni. Musím to celé rozdrviť a opraviť, lebo inak ju asi nevyužijem, čo by bola dosť škoda, lebo je to veľmi pekný produkt. Ďalej sú v tejto kolekcii 3 takéto úplne cute rúžové lesky na pery. Jeden je taký chladný, úplne do modrá, ale inak je priesvitný na perách. Všetky 3 sú priesvitné na perách. Tento je napríklad taký viacej do hnedorúžová, ale na perách vyzerajú všetky v podstate totožne. A takisto sú v tejto kolekcii aj 3 matné rúže na pery. Tiež sú v takých nude odtieňoch, toto je taká oranžovejšia hnedá. Toto je taká, tiež by som povedala, že dosť do oranžová, ale tmavšia hnedá. Táto posledná je taká úplne, že do ružová hnedá. No a poďme sa vrhnúť na túto obrovskú krabicu, ktorá je plná single produktov, ktoré som si objednávala. Idem to ťahať úplne, že postupne, aby ste videli všetko. Začnem týmto takýmto čiernym, asi mikrovláknovým utieráčikom, handričkou. Ja tieto handričky používam na čistenie štecov, keďže používam ten Dermacol čistič, takže to nastriekam a potom vyutieram práve do týchto handričiek. Načúvam samostatné video a malo to obrovský úspech, obrovský boom. Je táto silikónová vec na masku. Vy si dáte plátinkovú masku, na to si dáte túto silikónovú vec, môžete si, ja neviem, nalakovať nechty, pozerať v kľude telku, prechádzať sa, ja neviem, ísť si umyť nohy, alebo čokoľvek proste, čo chcete robiť, čítať knihu a neriešiť to, že každú chvíľu vám maska padá z pleti. Toto je skvelá vychytávka a stojí to, ja neviem, euro 30. Proste pecka. Ďalej som sa rozhodla vyskúšať štetce od Shiglemu. Prišli mi v takejto cute, malé, rozkošnej koženkovej taštičke a sú tam takto 4 štetce na oči a všetky 4 sú takto obojstranné. Máte tam štetec, ktorý je viacej na obočie, štetec na také detailnejšie tienie, na blendovanie, proste také štetce, s ktorými sa bude dať veľmi pekne cestovať, aj keď som ich ešte reálne neskúšala. A samozrejme, keďže som si objednala štetce na oči, tak som si objednala štetce na pleť, ktoré mi opäť prišli v krásnej taštičke a sú takto 3. Máme tu taký štetec, ktorý sa bude dať pekne použiť na make-up a na korektor. Potom tu máme taký štetec, ktorý sa bude dať použiť napríklad na licenku a na rozjasňovač. A toto sa bude super dať použiť na púder a na bronzer. Čiže za mňa naozaj štetce, s ktorými sa bude dať cestovať a máme tam všetko, čo potrebujeme. Prihodíme hubku a je to top strop. Ďalej tu mám ešte z kolekcie Amber Rose. Tu mám napríklad túto paletku. Extrémne zaujímavé balenie, ale že extrémne, pretože sa otvára takto ako také leporelo a sú tam iba 4 očné tiene. Tie očné tiene majú takú konzistenciu krémovo-pudrovú, že to nie je ani krémový tieň, ani pudrový tieň. Sú veľmi pekne pigmentované a tá paletka je strašne cute. Ďalej v kolekcii Amber Rose sú aj 3 krémové licenky. Takto zhora môžete vidieť tie všetky 3 odtiene. Ja som zberateľ liceniek, milujem licenky, stále to opakujem. Ukážem vám samozrejme aj zvnútra tú, dajme tomu, najtmavšiu.
Takže takto nejako vyzerá celý ten obal, je taký plechový a licenka znútra vyzerá takto, sú naozaj krásne. Ešte som neskúšala pigmentáciu, lebo sú krémové a je mi strašne ľúto do toho šiahnuť, lebo proste už potom ten emboss stáďa úplne zmizne. A ešte som si objednala takéto mihalnice, ktoré sú také viacej klasické, obyčajné. Lebo prečo nie, keď robím nejaké výraznejšie luky, tak rada používam mihalnice, aj keď napríklad dneska ich nemám a neviem prečo. Ďalej tu mám pomocku na make-up, ktorú neustále používam, sú to takéto tieto trojuholničky. Túto sadu som si objednala dvakrát, jednu už mám v šuflíku rozpoužívanú, ale zatiaľ sú to asi najlepšie húbky, ktoré mám doma, pretože majú taký pomerne tvrdý tú húbku vnútri, ktorú obaľuje ten plyš. A sú naozaj veľmi príjemné, aj keď ich hodím do pračky, tak sa im nič nestane. Pri väčšine týchto hubiek sa mi to vnútro tak zošuverí a potom to musím napravať a je to proste otravné, ale tieto sú super. Ďalej tu ťahám tento rozjasňovač, ktorý má takýto fialkavý obal a má tu takú guľu na vrchu, ale vnútri je to pomerne obyčajný basic, taký šampaň rozjasňovač, ktorý využije podľa mňa asi každý. Vec, ktorú som ešte neskúšala, je tento balm make-up. Akože reálne vám to príde v dustbagu. Hej, reálne vy máte Shiglam make-upy v dustbagu. A vyzerá to nejak takto, má to naozaj krásne balenie. Ešte som to neskúšala, malo to extrémne dobré ohlasy na TikToku a na Instagrame, preto som sa rozhodla ho vyskúšať, keďže som tam ten budget mala a som na ňo mega zvedavá. Shiglam paletky sú naozaj známe a naozaj ich mám zo pár doma a zobrala som si teda ďalšiu, pretože som mala potrebu mať doma nejakú takúto čiernosť, sivú paletku, úplne takú dark a táto vyzerá naozaj krásne. Aj pigmentáciu má peknú, už som ju skúšala, je to naozaj využiteľná paletka, veľká paletka a veľmi pekne pigmentovaná na to, že to stojí nejakých 6-7 eur, ale essence cena, ale kvalita je úplne niekde inde. Ďalšiu paletku do zbierky, ktorá nesmela chýbať, tak som objednala túto Live to Row. Je to limitka, tiež to bola celá kolekcia, ale celú kolekciu som neobjednávala, až tak ma nezaujala, ale táto paletka je taká nude, je veľmi pekne poskladaná, ten trblietavý tieň je naozaj nádherný, ale inak je to paletka, ktorá je naozaj že na každodenné využitie, celá táto kolekcia bola extrémne nude, mám z nej aj ceruzky, ktoré vám ukážem pozdejšie, lebo sú úplne na spodku krabice, takže... Ďalej máme nude paletku. Pokračujem vecou, ktorú už mám druhýkrát. Zobrala som si ju opäť do zásoby. Je to tento ich Dewy fixačný sprej, ktorý by mal byť hydratačný. Mám ho, je skvelý, naozaj pekne zafixuje ten make-up. Má veľmi príjemnú tú stričku. Je naozaj príjemný, krásne vonia, krásne fixuje make-up. Nemám mu čo vytknúť, preto som si objednala druhýkrát. Ďalšia vec, ktorú som si objednala druhýkrát, je tento ich hydratačný make-up. Naozaj mám už skoro spotrebované prvé balenie. Teda, aby ste si nemysleli, že keď sám, tak toto je prvé balenie a naozaj vidieť tam, že koľko z toho make-upu ubudlo, mám ho naozaj veľmi rada, krásne sedne moje pleti, je veľmi príjemný na tej pleti, vydrží v podstate celý deň bez toho, aby sa nejak extra obtieral. Preto som si ho proste zobrala do zásoby. Ďalšia vec, ktorú som si zobrala do zásoby, je táto ceruzka z Cosmic kolekcie. Zobrala som si modrú, ktorá sa volá Rocket Ship. Je to nádherná, trblietavá, modrá ceruzka, ktorú milujem používať do vnútornej linky. Veľmi pekne sa s tým kreslí aj klasická linka. Sú krásne maslové, krémové a túto modrú práve najviac využívam, takže som si ju zobrala opäť do zásoby. Vec, ktorú som si tiež už neobjednávala prvýkrát zo Shinu, je to tento ich čistiaci balzam. Tento čistiaci balzam stojí niečo okolo 6 eur. Máte tu takto lyžičku v tomto takom šuflíčku. Keď ho otvoríte, tak vnútri máte balzam, nádherne sa rozpúšťa, krásne rozpúšťa ten make-up, skvele odličí. Za 6 eur výborný balzam, naozaj skvelý. Ktoré som si zobrala do zásoby, pretože ich milujem a používam ich skoro na dennej bázi, tak nekončíme, pretože tu mám ďalšiu vec a je to tento ich gripping primer, ktorý je takto zelený, je to dupe na Milk Hydro Grip.
Tento Good Grip primer je naozaj Good Grip, veľmi pekne lepí, krásne udrží ten make-up, zároveň udrží hydratovanú tú pleť, proste všetko, čo chcete od primeru, tento spĺňa, preto ho mám už druhé balenie. A teda, aby ste mi verili, tak takto vyzerá to prvé balenie, ktoré už naozaj je veľmi vypoužívané a čo chvíľa dojde. Chic Lan prišiel s novinkou, a to s týmito trblietavými takými gelikmi, ktoré malo kedysi aj Urban Decay. Urban Decay, kto nepoznáte, tak by ste mali poznať, pretože dakedy to bol dosť veľký hit na sociálnych sieťach. Môžete sa pozrieť, že naozaj je to taký gelik v takej tube, ktorý má v sebe klasické jemné trblietky, má v sebe hviezdičky, srdiečka. Je to niečo, čo si dáte na seba, najmä tomu na festival alebo na nejaké také extravagantnejšie líčenie, kde proste chcete celá trblietať. Ja som ich proste zobrala všetky, pretože milujem Chic Lan produkty a zbieram ich, preto mám o nich teraz samostatné video. Ďalším produktom, na ktoré mám samostatné video, ale v shortoch, respektíve na Instagrame, na TikToku, tiež to malo brutálne videnia, brutálne ohlasy, sú tieto ich Mirror Kiss High Shine lipsticky, ktoré sú dupom na Yves Saint Laurent, tie ich lesklé rúže. Recenziu som robila konkrétne na tento jeden odtieň, ktorý je takto nádherne trblietavý. Tie trblietky sú na ňom nádherne vidieť. Robí naozaj high shine a proste toto, pokiaľ nemáte doma, tak túto jednu vec si rozhodne objednajte, pretože stojí za všetkých tých 5 eur, čo to stojí. Proste je to fakt super. Som bola teda z toho prvého odtieňu nadšená, tak som si objednala ďalšie dva odtienie, ktoré sa volajú High K a Bold Type. Sú to naozaj také nude odtienie, využiteľné na každý deň. Veľmi príjemná textúra, používam ich, sú fakt, že super. Pokiaľ milujete trblietky, tak tu mám takýto trblietavý tieň, ktorý je taká gelová konzistencia. Vôbec netuším, či vôbec tie trblietky uvidíte. Je to nádherný, efektový, brutálne glitrovaný tieň a ja glitre milujem. Najradšej by som sa v nich vykúpala, takže to som potrebovala reálne must. A veľmi podobná rozprávka je aj s týmto tieňom, ktorý je ale v takom dark odtieni, ktorý hádže od lesky do modra, do zelena sú v tom trblietky. Je to naozaj krásny, efektový tieň. Asi vám naozaj nemusím vysvetľovať, že ja rozumiem tomu hype okolo Chic Lanu a pokiaľ mu ešte niekto nerozumie, tak vám môžem povedať, že naozaj 99% produktov, ktoré som zo Chic Lanu skúšala, sú naozaj skvelé, použiteľné a výborné. A ďalším tu mám tento lip tint, ktorý je Fruit Punch a mám ho vlastne v odtieni Grapefruit. Našla som v tejto krabici ešte jednu vec, ktorú mám opäť do zásoby a je to táto maskara vodeodolná, ktorá má dva končeky. Na jednej strane sú také kvázi prírodné štetiny a druhej je taký ten, taká tá umelohmotná kevka. Za mňa úplne skvelá, vydrží krásne, robí mi efekt ako Sky High-ka, zbožňujem ju. Vec, ktorú som si objednala druhýkrát, ale prvýkrát mi vyschla, je tento gel na obočie, pretože mu chcem dať druhú šancu. A uvidím teda, aký bude, či sa vyrovná aspoň z polovice môjmu obľúbenému Chic Lanu. Je to takýto malinký kalíšok, má veľmi pekné balenie a máte k tomu aj takúto kefku s takouto časťou, ktorou si môžete zalaminovať to obočie. Ďalší produkt, ktorý som potrebovala vyskúšať, pretože si v poslednej dobe dosť idem akože klasické kontúrovanie a bronzovanie a tak, je tento contour stick, ktorý je a la Rare Beauty. Už som ho skúšala, za mňa akože super, veľmi dobre použiteľný produkt. Túto vec som ani netušila, že som si objednala, ale je to taký ten stick na očné okolie, ktorý by mal chladiť. Vyzerá to nejak takto, ako taký balzamík. Má to veľmi príjemnú klskú konzistenciu, robí to presne taký ten príjemný, chladivý efekt. Je to také studené, ale nie moc. Keď to dám do chladničky, tak to určite bude oveľa studenšie. Ako licenkový maniak tu mám opäť ďalšiu licenku, tentokrát pudrovú. Insta Flame, čo je nádherný ružový ombre, odtieň. Ja som ju potrebovala len kvôli tomu, že je to proste ombre.
proste vyzerá to strašne krásne, takže som ju potrebovala. Za mňa je celkom dobrá, už som ju skúšala. Ďalej tu mám dva tieto korektory, sú to tie korektory s tou takou kovovou špičkou chladiacou, mám ho v dvoch odtieňoch. Odtieň Pink Pearl a Nude Make. Ten Pink Pearl, ako napovedá názov, je to ružový korektor a ten Nude Make, ako tiež napovedá jeho názov, je to oriešková hnedá. Zobrala som si tieto dva, pretože ružový korektor ideálne rozjasňuje a zobrala som si teda hnedý korektor, ktorý používam potom na kontúrovanie, ale je to inak mega, mega pigmentované, čiže treba si s tým dávať fakt, že pozor. Strašne famous, že som ju proste potrebovala a keď to uvidíte, tak pochopíte, že prečo som to potrebovala, lebo je to niečo tak nádherné, tak luxusné, že proste to len chceš mať na poličke, ale reálne to aj používam. A je to takýto tento a la parfém rozjasňovač, ktorý je brutálne mega trblietavý, je to naozaj krása. Ja to robím tým spôsobom, že si to nastriekam na ruku, sú to naozaj len trblietočky a potom si to vlastne buď štecom alebo prstom dám tam, kam potrebujem a je to naozaj skvelé, krásne, ale proste ten flakón, to milujem. Proste len kvôli tomu flakónu som to chcela. Budem pokračovať touto asi najoriginálnejšou linkou, akú som kedy videla. Takto sa tvári ako úplne obyčajná klasická linka. Ale kúkajte na ten hrot. Je to úplne mikroskopický hrot, ktorým sa úplne nádherne dokonale dajú vykresľovať detaily. Ja to milujem, keď si do vnútorného kútika kreslím zobáčik alebo potrebujem si niečo malé nakresliť, napísať. Týmto napíšete, nakreslíte úplne že všetko. Mám tu ďalší produkt na kontúrovanie, je to toto kontúrovacie pero, ktoré je vlastne určené na nos. Na jednej strane máte svetlú časť. Na druhej strane som si zobrala takúto krásnu studenú hnedu. Je to naozaj pero určené na kontúrovanie nosa a na to funguje úplne geniálne. Je to krásny produkt, je to tiež pomerne novinka od Shiglemu a musela som to mať doma. Keďže ja milujem Shiglem ceruzky, tak som potrebovala mať aj tieto tri krásne rozjasňujúce odtiene. Jedna je klasická biela, druhá je taká strieborná a tretia je taká medená, bronzová, nádherné ceruzky, krásne pigmentované, nádherne držia. Ja už sa stále opakujem, ja mám pocit, že som jak ohraný gramofón, ale proste ten Shiglem je za mňa niečo tak úžasné, že to som ani nečakala, že niekedy niečo príde za dostupné ceny a so skvelou kvalitou aj k nám. Pri ceruzkách nekončím, objednala som si všetkých týchto 5 odtieňov farebných ceruziek, sú presne v takých istých farbách, ako sú tie krabičky. Shiglem to má skvele zvládnuté, to čo vidíte na obale, dostanete naozaj aj ako produkt. A keďže milujem tieto ceruzky, mám ich doma aj farebné, aj glitrové, aj multichromatické, aj hnedé, aj čierne, aj biele, tak som proste potrebovala teda aj všetky farebné logicky. Tieto ceruzky som už dneska spomínala a sú to tie ceruzky z kolekcie Live to Roam a sú vlastne v takýchto nude hnedých odtieňoch. Mám tu maslovú, takú svetlú hnedú, dve také tmavšie hnedé a potom klasickú čiernu. Opäť tá istá rozprávka, sú nádherne pigmentované, nádherne krémové, vydržia na tom oku celý deň, dá sa s nimi krásne kresliť klasická linka, dá sa s nimi krásne kresliť waterline, proste úžasné ceruzky, najlepšie, aké som kedy skúšala a to teda mám doma aj Urban Decay ceruzky. Poslednú vec, v neposlednom rade tu mám 6 týchto glitrových liniek v 6 teda odtieňoch. Sú nádherné, sú zaujímavé, krásne držia celý deň, robia brutálny efekt a reálne proste tieto linky sú za mňa možno ešte aj lepšie ako Urban Decay glitrové linky, ktoré som tiež mala doma a proste neviem, akože za mňa úplne ten istý efekt robia aj tieto, takže nevidím dôvod, prečo dávať cez 20 eur za jednu linku, keď môžem mať proste za 4 alebo 5 eur tieto zo Shiglemu, ktoré robia úplne rovnakú službu. A blížime sa ku koncu, mám tu dva očné tiene, monotiene od značky Yosai alebo Yosi, alebo neviem, ako sa to číta. Sú to takto dva monotiene, zobrala som si strieborný a túto čiernu, pretože táto čierna nie je len tak obyčajná, ja neviem, či to uvidíte,
ale tá čierna má v sebe úplne mega holografické trblietky. Táto značka je pomerne dosť známa v Číne a hlavne medzi napríklad gotikmi, pretože sú to naozaj krásne, úžasné veci, ktoré sú také netradičné. Ja som si zobrala tieto dva tieňe, každý jeden z týchto tieňov stojí kus 7 eur, čiže to nie je úplne najlacnejšia vec, ale tieto tieňe za to stoja, sú nádherné, krásna pigmentácia, robia nádherný efekt a proste som ich doma potrebovala mať. Krabica je prázdna, dostali sme sa na koniec tohto videa. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste toto video dopozerali až sem. Do komentára mi napíšte, či máte radi Shiglem, či nakupujete Shiglem, aké sú vaše obľúbené produkty práve zo Shiglemu, pokiaľ nejaké máte. Napíšte mi do komentára aj pokiaľ nenakupujete na Shigleme, že prečo tam nenakupujete. Som strašne rada, že ste dopozerali toto video až sem a rozhodne sa vidíme pri ďalšom. Nezabudnite nechať follow a like, aby vám ďalšie takéto video neušlo a bye!